Volám sa Ján Kyšeľa a pracujem ako autorizovaný stavebný inžinier. V Goodhouse bývam od marca 2023. Keďže mám projekčnú kanceláriu v Novej Cvernovke, oblasť Nového Mesta mi prirastla k srdcu. Keď sa začal projekt Goodhouse stavať, veľmi ma to potešilo, že sa táto kedysi zanedbaná časť mesta začala rozvíjať. A hoci som o kúpe bytu zo začiatku vôbec neuvažoval, veľmi ma oslovil vysoký štandard projektu a tiež len kladné ohlasy, ktoré som počúval od svojich známych vo svojom profesionálnom okolí. To ma len utvrdilo v tom, aby som do tohto projektu išiel a kúpil si tu byt. Veľmi ma zaujal vysoký štandard bytov a použité prírodné materiály, ako sú drevené podlahy či hliníkové okná. Ako elektrotechnik som si byt prerobil do inteligencie, pretože stropné kúrenie, chladenie, žalúzie a osvetlenie vedia spolu krásne spolupracovať a prispievať tak k vysokej kvalite bývania. Veľkú váhu pri výbere vlastného bývania zohrala aj lokalita. Túžil som po bývaní s dostupnosťou do centra do 10 minút, s bohatým športovým a kultúrnym vyžitím, no zároveň v blízkosti prírody. Toto všetko Goodhouse pohodlne spĺňa. Z bytu mám krásny výhľad na Malé Karpaty, no zároveň mám iba 7 minút do fitness centra. Veľmi ma potešil aj zámer modernizácie a urbanizácie lokality Palmy. O Račianskej ulici už dávno nemôžeme hovoriť ako o industriálnej časti mesta. Aj vďaka projektom ako je Goodhouse a Palma môžeme zaradiť Bratislavu do skupiny úžasných európskych metropol s veľkými možnosťami pre kvalitný život. Hoci bývam v Goodhouse už viac ako rok, stále ma udivuje nespočetné množstvo rastlín a zelene, ktoré boli v rámci tohto projektu vysadené. Architektúra objektu a záhradná architektúra sú dobre premyslené a v porovnaní s projektami, s ktorými sa stretávam vo svojej odbornej praxi, môžem povedať, že Goodhouse nastavil laťku veľmi vysoko. Myslím, že by sa Goodhouseom mohlo množstvo developerov inšpirovať.